Komár bol síce malý, no namýšľal si o sebe veľa. Jedného dňa, unavený z lietania, sadol si na roh obrovskému bíkovi, pasúcemu sa na lúke. Bík si komára ani len nevšimol. Napokon, keď si komár odýchol a nabral sily, zdvorilo sa prihovoril bíkovi. Žiaľ, už musím ísť, ale ďakujem ti za to, že si mi dovolil oddychnúť si na tvojom rohu. Rád by som zostal, ver mi, ale naozaj už musím. Však sa možno ešte niekedy uvidíme. Bík sa prekvapene pozrel a začudovane odvetil. Ani som nevedel, že tu si. Nevšimol som si, kedy si prišiel, a nevšimol by som si ani, keď by si odišiel.